Vzťahy medzi Slovenskom a Českom prešli v posledných mesiacoch viditeľným ochladením. Hoci dlhé roky platilo nepísané pravidlo, že sa vrcholní predstavitelia týchto dvoch krajín nevyjadrujú k vnútornej politike tej druhej, súčasná situácia ukazuje, že toto pravidlo už neplatí. Na pozadí sporov medzi vládou Roberta Fica a českými médiami sa začína formovať nová realita, v ktorej sú diplomatické vzťahy medzi Bratislavou a Prahou napätejšie než kedykoľvek predtým od rozdelenia federácie. Napätie odštartovalo už vo februári 2023, keď bol Robert Fico opozičným politikom. Po víťazstve Petra Pavla v českých prezidentských voľbách sa Fico vyjadril kriticky k jeho politickým postojom, obzvlášť k podpore vstupu Ukrajiny do NATO. Naznačil tiež, že Pavel bol vymyslený zahraničnými záujmami. Hoci mu oficiálne zablahoželal k víťazstvu, jeho slová mali ďalekosiahle následky. Českí politici si tento výrok zapamätali a keď sa Fico vrátil do premiérskeho kresla, ochota udržiavať priateľské vzťahy s Bratislavou sa citeľne oslabila. V nasledujúcich mesiacoch sa ukázalo, že ochladenie nie je len dočasné. Českí predstavitelia sa vyhýbajú oficiálnym návštevám Slovenska a slovenskí vládni politici pri cestách do Prahy uprednostňujú stretnutia s bývalými prezidentmi Milošom Zemanom a Václavom Klausom, ktorí sú známi svojimi euroskeptickými postojmi. Aktuálny český prezident Petr Pavel je pritom v tomto smere na opačnej strane politického spektra. Situáciu ešte viac vyhrotili vyjadrenia v relácii českého verejnoprávneho vysielateľa ČT24, kde bývalý český minister Jan Kalvoda a herečka Iva Pazderková ostro kritizovali Roberta Fica. Padali slová o psychopatovi či mafiánovi, čo slovenská vláda označila za nepriateľné. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár zvolal tlačovú konferenciu, na ktorej obvinil Českú televíziu zo zasahovania do vnútorných záležitostí Slovenska a požadoval ospravedlnenie. Do sporu sa zapojili aj europoslankyne Smeru Judita Lašáková a Katarína Rod Nevedialová, ktoré obvinili českých politikov a médiá z nadradeného prístupu k Slovensku. Lašáková dokonca prirovnala české postoje k maďarskému iredentizmu a označila ich za prejav českého komplexu voči Slovákom. Na tieto vyjadrenia reagovali české médiá s pobavením, ale aj s obavami, že rétorika slovenskej vlády pripomína skôr autoritárske režimy než krajinu, ktorá patrí do Európskej únie. Česká televízia sa bránila tým, že relácia bola diskusiou, kde odzneli osobné názory hostí a že moderátorka síce mohla zasiahnuť, no nemohla cenzurovať vyjadrenia pozvaných osobností. Napriek tomu dostala redakcia odporúčanie, aby sa v budúcnosti snažila vyhnúť expresívnym výrokom na adresu zahraničných politikov. Bývalý minister Jan Kalvoda si však za svojimi slovami stojí. Tvrdí, že Robert Fico vedie Slovensko smerom, ktorý ohrozuje demokratické hodnoty a západnú integráciu krajiny. Na sociálnych sieťach sa objavili aj názory, že slovenská vláda reaguje prehnane a že skutočný problém vo vzťahoch medzi oboma krajinami spočíva v odklone slovenskej vlády od prozápadnej politiky, nie v slovách českých komentátorov. Napätie vo vzťahoch medzi Slovenskom a Českom napokon otvoril aj prezident Peter Pellegrini počas samitu v Paríži. Poukázal na to, že slovenskí politici sú v českých médiách pravidelne terčom posmechu a že takéto vyjadrenia poškodzujú tradične dobré vzťahy medzi oboma krajinami. S prezidentom Petrom Pavlom sa dohodli, že budú hľadať spôsob, ako situáciu upokojiť v rámci spolupráce v slavkovskom formáte. Slovenská vláda sa snaží vykresliť problematiku českých médií ako hlavnú príčinu zhoršenia vzťahov, no analytici upozorňujú, že skutočné dôvody siahajú oveľa hlbšie. Slovensko pod vedením Roberta Fica sa odkláňa od tradičnej spolupráce v rámci Európskej únie a NATO, čo spôsobuje, že medzi Prahou a Bratislavou vznikajú čoraz väčšie ideologické rozdiely. Českí politici to sledujú s rastúcim znepokojením a obávajú sa, že Slovensko by sa mohlo priblížiť k maďarskému modelu politiky, v ktorom hrá silnú rolu euroskepsa a národný populizmus. Ako sa bude situácia vyvíjať ďalej, zostáva otázne. Isté však je, že niekdajšia idylická spolupráca medzi Slovenskom a Českom už nefunguje automaticky a bude si vyžadovať diplomatické úsilie na oboch stranách. Kým sa tak nestane, vzťahy medzi Bratislavou a Prahou zostanú v najlepšom prípade chladné. V horšom prípade môžu prerásť do otvorenej politickej nevraživosti.